Kendereši tento rok odštartoval premiérový ročník nového hudobného festivalu. Upload Dereš Open je multimediálne a multižánrové podujatie, ktoré spája adrenalinový šport Dirt Jump na bicykloch spolu s hudobným festivalom a bohatým sprievodným programom. Cez deň sa súťažilo a na večer sa už všetká pozornosť koncentrovala na hudobnú produkciu. Druhý deň festivalu to krátko pred zotmením rozbalila kapela From Our Hands. Až na pár takých technických závad, čo sa boli našou chybou, tak to bolo, myslím, úplne v poriadku. Páčilo sa nám, krásny festival je to tu. Bratislavská skupina produkuje punk-rockovú hudbu moderného zamerania s tanečno-vokálnym prevedením. Čo sa nám zdalo hodné, to sme zahrali. Nahrali sme špeciálnu verziu Tublatanky od kapely Depeche Mode, čo je vlastne taká britská tublatanka. Návštevníci prišli na prvý ročník festivalu vo veľkom očakávaní. A priťahlo ma to, že je to veľmi blízko. Čakáme na to, čo začne prvá kapela. Je Slobodná Európa, takže to môže byť. Uvidíme, ako sa to rozbehne dneska. Teraz to začne tie lepšie kapely, takže... Vrcholom sobotného programu bola nepochybne punková skupina Slobodná Európa. Jej spevák Whisky nám veľmi ochotne, fundovane a duchaplne zodpovedal na všetky naše otázky. Ako prvé sme sa ho pýtali, ako hodnotí úroveň nového festivalu. Nič. Nehovorím až na festival. Nič. Nič sa máme pripravené. Nič. Nehovorím aj divákom. Ne. Diváci sa s postupom času dostávali do pravého hudobného varu. Máme sa výborné, akorát nás komáre otravujú, ale inak je to dobre. Pitný režim je dodržaný, všetko ostatné je to v poriadku. Konečne som rád, že máme nejaký takýto festival, taký kľudný. Ale je to fajn, keby ma tu takto neotravoval, že mám robiť rozhovory stále, inak by sa mi to aj celkom páčilo. Počas 2 dní sa divákom predstavili mnohé známe skupiny, okrem iných IMT Smile, Xin The X či Karpina. Festival Upload Dereš Open je to festival spojenia adrenalinového športu a hudobnej produkcie, ktorú sme sa rozhodli poňať multižánrovo, ako ste už mohli vidieť a počuť. Festivalu je strašne veľa a toto bolo niečo výnimečné, niečo jedinečné, čo na Slovensku ešte nebolo. Festival Upload Dereš 2011 si svojich fanúšikov určite našiel. Filip Sora, televízia Nitrička.